prvé gratulujeme určite cenému víťazstvu, ako sa teda rodilo. Ďakujeme, tak bol to ťažký zápas, snažili sme sa hrať svoju hru, čo sme dodržiavali a nakoniec sa nám to podarilo. Ten cieľ postúpiť z toho miesta, v ktorom by ste sa vyhli Američanom, sa splnil, čiže asi aj preto taká radosť. Áno, sme radi a sme do štvrťfinále už prejeme a budeme sa snažiť všetko byť preto, aby sme vyhrali. Ešte sa vrátim k tomu dnešnému zápasu, v čom boli možno stačili tak najviac nepríjemné? Myslím si, že snažili sa s nami korčulovať, napádali a hrali proste s nami. Prispôsobili sa naše hre. Zaskočili niečím, predsa nehrali až takého zanďura, ako sa od nich čaká väčšinou od tých lídrí vyberov? Ako tak hrali svoju hru, ktorú hrajú už pomerne dlho a čakali sme to a korčulovali a tým nás trošku zaskočili, že s nami stíhali. Čiže ty sa s nimi asi veľmi dobre poznáte zo zápasov? Áno, mali sme tento rok sumy už viac zápasov, tak sme vedeli, čo nás čaká. Ty si bol označený ako za strelca toho rozhodujúceho gólu. Ako si videl tú situáciu? Videl som náš spoluhráč, Korenčík to nahodil a videl som, že tam je voľný prst, tak som sa snažil vohodiť do trmy vrmy pred bránu a odrazilo sa. Ty si naskočil iba do svojho druhého zápasu na turnaj. Ako to bolo? Bolo to náročné pre teba naskočiť do tohto rozbehnutého vlaku? Ja si myslím, že ani moc nie. Prispôsobil som sa a trénoval som s partiou, tak som bol pripravený a čakal som na svoju chvíľu. Aké to bolo vlastne čakať na šancu? Nebola taká nervozita? Trošku bola, ale myslím si, že som to zvládol. Pozbudzoval som tým, aj keď som bol na tribúne. A... Najdôležitejší gol kariéry? Asi áno, zatiaľ áno. Už sme hovorili o tom, že ste mohli naraziť na Američanov. Špekulovali ste o superovi pred zápasom alebo ani nie? Nie, snažili ste sa hrať svoju hru a sústrediť sa na to.